Peter Karpinský, Zuzkine dobrodružstvá, príbeh 10. Veľký boj. Tmavé bane, strmé hory, tam sa príbeh skrýva. Duchovia i kikimori, v lese obor býva. Biele panie, čierni páni, draci zletia z výšky. Stačí dotknúť sa nám strany starej čudnej knižky. Starú knihu otvoríme, prenesie nás sem my tam. Hrady, zámky navštívime, vyhneme sa nástrahám. V našej knihe kúzlo drieme, raz, dva sa však prebudí. Tajné dvere odomkneme, kto k nám cez ne zablúdi. Škriatkovia či permoníci, možno hrdá princezná. Naša kniha na polici skrýva rôzne tajomstvá. Starú knihu otvoríme, prenesie nás sem my tam. Hrady, zámky navštívime, vyhneme sa nástrahám. Starú knihu otvoríme, prenesie nás sem my tam. Hrady, zámky navštívime, vyhneme sa nástrahám. Zdá sa, že to už vyzerá v poriadku, povedal primár, keď sa pozrel na rentgen mojej zlomenej končatiny a potom sa na mňa usmial. Celkom ma to prekvapilo, lebo počas celého môjho pobytu v nemocnici sa neusmial ani len na 100 sekundy. Mala som pocit, že to má zakázané, pretože šéfuje všetkým doktorom a musí sa tváriť prísne. Prípadne, že sa to píše v tej ich doktorskej Hipokratovej prísahe. Akože pomôžem všetkým pacientom, ale v žiadnom prípade sa na nich nebudem usmievať. Tak či onak, pán primár sa dnes na mňa usmial a ja som sa celá šťastná usmiala na ňo. Musela som sa škeriť ako blázon, lebo si zarazene odkašľal a následne mi veľmi odmeraným tónom oznámil, že ošetrujúci lekár vypíše prepúšťaciu správu a ja môžem ísť konečne domov. Nemusím vám asi vysvetľovať, akú som mala z toho radosť. Samozrejme, že som sa netešila z primárovho úsmevu, teda aj z neho, ale hlavne z toho, že idem domov. Domov. Sestrička Kamila mi pomohla s balením vecí do tašky, lebo s nohou v sadre mi to nešlo až tak dobre a potom som zatelefonovala našim. S otcom sme sa dohodli, že keď budem hotová, mám mu znova zavolať a on po mňa príde autom. Konečne. Opakovala som si v duchu a už som sa tešila na náš byt, na svoju izbu, na rodičov, ba dokonca aj na mladšiu sestru. Ak by som mohla, najradšej by som z nemocnice vybehla a utekala by som bez oddychu až k nášmu paneláku. S barlami, ktoré som dnes dostala, sa však veľmi behať nedá. Vraj budem musieť ešte niekoľko týždňov počkať, kým mi dajú dole sadru a potom ma čaká rehabilitácia a cvičenie, aby som mohla chodiť tak ako predtým. Ste mladá, slečna Zuzana, rýchlo sa znovu dostanete do formy a do konca prázdnin budete aj tancovať. Upokojovala ma sestra Kamila, keď som sa s barlami nemotorne pokúšala chodiť po izbe. Pripadala som si ako nejaký velikánsky, ťarbavý chrobák, ale bolo mi to jedno, lebo som sa tešila domov. Tak veci mám v taške, ešte prepúšťacia správa a môžem ísť. V tom mi však pohľad padol na nočný stolík, kde ležal ilustrovaný prúvodca. Čo urobím s knihou? Mám si ju vziať? Bolo by super, ak by som vďaka nej mohla aj naďalej cestovať po tajomných miestach Slovenska. Už som chcela prúvodcu vložiť k svojim ostatným veciam, ale zarazila som sa. Nie je môj, mám ho len požičaného. Sestrička vravela, že si ho v nemocnici kto si zabudol. Čo ak ho teraz príde hľadať? Mala by som ho tu nechať. Knihu som položila späť na stolík.
Ak prúvodca doposiaľ nikomu nechýbal, prečo by ho mal zháňať akurát teraz? Preblesklo mi hlavou. Ak ho tu nechám, ešte sa niekam zapotroší. Bude naň padať prach a napokon ho kto si vyhodí do koša. Opäť som začala knihu pchať do tašky. Ale čo keď ho niekto bude potrebovať tak ako ja? Nudila som sa a prúvodca mi pomohol. Vlastne ma zachránil, aby som od nudy v nemocnici neumrela. Bude to odo mňa veľmi sebecké, ak si ho vezmem. Znovu som knihu vrátila na jej pôvodné miesto. Mám si ju vziať, alebo ju mám nechať v nemocničnej izbe? Čo mám robiť? Nedokázala som sa rozhodnúť a potom som si spomenula aj na predchádzajúce 2 návštevy v čarovnom svete ilustrovaného prúvodcu a s tým spojené varovanie od bielej panej a na vlkodlakovú veštbu. Zostáva mi ešte chvíľku času, kým mi lekár prinesie prepúšťaciu správu. Čo ak by som to využila a znova sa išla pozrieť do knihy? Možno tam nájdem odpovede na všetky moje otázky. Teda, kto mi chce ublížiť? Zachránim oba svety? Mám si prúvodcu vziať domov? Už po 10. krát som náhodne otvorila knižku. Poloniny predstavujú najvýchodnejšiu časť Slovenska a patrí medzi najrídšie osídlené oblasti krajiny a označený sú ako najtmavší oblast Slovenska. Nejvyšší vrch Polonín sa nazýva Kremenec a nachází sa na míste, kde sa stretávají hranice Ukrajiny, Slovenska a Poľska. V Poloninách rastú husté, nepreniknutelné lesy, no môžeme zde nájsť také mnoho kouzelných míst. Napríklad 3 studánky, louku Medové baby nebo starou obchodní cestu Porta Rusica, ktorá spájela niekdajší Uhorsko s Poľskem. V lesech Polonín si však ako turisté musíme dávať veľký pozor na mnohá zvíratá. Žijí tady medvede, vlci, ba dokonce najväčší európsky cicavec, zubor hrivnatý. V roce 1866 sa v Poloninách stala neobyčejná událosť. Spadol tady obrovský meteorit, ktorý byl vtedy najväčší na svete. Pri dopadu sa rozbil až na 1200 kúsků. Ľudia si mysleli, že je to koniec sveta, lebo na obloze sa z ničeho nič zjavila padajíci žeravá gula a za ňou kúdol dymu. Nastal obrovský lomos, jakoby ze 100 kanónů naraz vystrelili. Okolí páchlo sírou, pak obrovské černé mračno zakrylo celé slunko a prostred dne byla zrazu tma, jako v noci. To je, hádam, najčudnejšie miesto, kam ma chce ilustrovaný prúvodca poslať. A to som už bola v bani, jaskyni, na 2 starých hradoch, Primorskom oku, v Bratislave, ale o žiadnej z týchto výletných destinácií sa v knihe nepísalo tak tajomne. Vraj najtmavšie miesto Slovenska. Skúsila som pod textom pohľadať obrázok, ale nebol tam. Teda, vlastne bol, no nebolo na ňom nič vidno, pretože ilustrácia bola úplne začiernená. Pri tlačení knihy sa im tam asi vyliala farba, alebo to urobil niekto schválne? Opatrne som sa ukazovákom dotkla čierneho obdĺžnika a čuduj sa svete, prst mi nenarazil na papier, ale ponoril sa do čiernej černoty ako do hustej kaše. Rýchlo som ukazovák vytiahla a prekvapene si ho obzrela, či nie je zamazaný. Nebol. To čierne čudo na obrázku teda nie je tlačiarenská farba. Skúsila som sa ilustrácie dotknúť ešte raz. Veľmi opatrne. Najprv som dnu ponorila necht, potom prvý článok prsta a odrazu som pocítila, ako ma na druhej strane za ukazovák čosi pevne chytilo. Rýchlo som sa ho pokúsila vytiahnuť, no nešlo to. Čím viac som sa snažila ťahať prst von, tým silnejšie ma to vťahovalo dovnútra. Už sa mi do čierneho obrázka začala ponárať celá ruka, po zápestie, po lakeť. Druhou voľnou rukou som sa pevne chytila nemocničnej postele a zaprela sa,
No nepomáhalo to. Černota ma do seba vťahovala ako tekuté piesky. Celú pravačku som už mala vnorenú do knihy. Potom som náhle zacítila prudké drhnutie a začiernený obrázok ma v okamihu pohltil celú. Ocitla som sa v úplnej tme. Nikdy som nerozumela slovnému spojeniu tma tmúca, ale to, čo ma v tej chvíli obklopovalo, sa ani nedalo inak pomenovať. Bola to taká tma, že som netušila, či mám otvorené alebo zavreté oči. Bola to tma, ktorú som síce nevidela, ale cítila ju na koži ako niečo chladné a lepkavé. Určite to bola tma, aká vládla na úplnom počiatku, predtým, ako sa zrodil svet a objavili hviezdy. Bola to matka všetkých nocí. A v tej príšernej a nepreniknuteľnej tme som odrazu začula vzdialený hlas. Zuzička, Zuzička. Hlas sa mi zdal povedomý, dokonca aj to oslovenie. Okrem môjho otca ma takto volala len jedna jediná osoba. Zuzička, tak si ma konečne prišla navštíviť. Hlas sa približoval a tma sa pred ním rozostupovala. Zuzička, už som sa ťa nevedela dočkať. Tma sa menila na šero a z neho ku mne kráčala drobná ohnutá postava. Áno, bola to ona, babička Agička. Kameň mi spadol zo srdca, pretože som sa bála, že tu stretnem niečo strašidelné a pritom je to len starenka, ktorá ma pred týždňom pozývala na návštevu do svojej chalúbky, kde chová nejaké štvornohé potvory. Tuším, spomínala kozu alebo ovcu. Nikdy neviem, aký je medzi nimi rozdiel. Babička Agička už stála tesne pri mne a tma sa rozplývala aj za jej chrbtom, kde sa mala vypínať jej rozprávková chalúbka. Čo si sa tam aj vypínalo, ale domček deduška Večerníčka to veru nebol. Chajda, kde pravdepodobne bývala babička Agička, bola celá biela, ale nie preto, že ju niekto natrel bielou farbou. Ona bola totiž postavená z ľudských kostí. Keďže sme nedávno v škole na biológii preberali anatómiu človeka, spoznala som, že sú tam bedrové a stehenné kosti, lakťové kosti, rebrá, chrbtica a kde tu sa zo stien cerili aj lebky. Celkom by ma zaujímalo, čo by na túto budovu povedala moja spolužiačka Slávka. Keď totiž učiteľka na hodinu priniesla plagát, na ktorom bola nakreslená ľudská kostra a zavesila ho na tabuľu, Slávka si zakryla oči a začala jačať, že ona sa na to nechce dívať, lebo bude mať v noci zlé sny. Učiteľka ju pre istotu ignorovala, lebo Slávkine herecké kreácie dobre pozná. Týždeň predtým ju totiž vyvolala z obehovej sústavy, no Slávka odmietla odpovedať. Údajne preto, lebo pri pohľade na krv omdlieva. Učiteľka jej povedala, že počas odpovede na krv nemusí pozerať, stačí, ak o nej bude rozprávať. Slávka sa samozrejme nič neučila a tak sa pokúšala zahrať aspoň to omdlievanie, no učiteľka jej namiesto Oscara za herecký výkon dala 5. Myšlienky na spolužiačku Slávku ma trocha rozptýlili, ale chalupa z kosti i naďalej vyzerala hrôzostrašne. Si prekvapená, Zuzička? Opýtala sa ma starenka, keď videla môj vyjavený pohľad. Nepáči sa ti? Nuž, zaváhla som, je to veľmi originálne, ale tak trochu strašidelné. Viete, babička Agička, myslela som si... Nestihla som dopovedať, čo som si myslela, lebo babka sa pisklavo rozosmiala a znelo to, ako by niekto nechtami škriabal po tabuli. Babičko Agičkou ma volajú len v tvojom svete,
Začala mi vysvetľovať, keď konečne jej chichot utíchol. Tu ma volajú priatelia babička Jagička a keďže ja vlastne žiadnych priateľov nemám, tak ma všetci volajú Baba Jaga. Po tých slovách sa starena vystrela a už vôbec nepripomínala milú babku z nemocničnej izby. Tvár sa jej predĺžila, nos natiahol, špicaté zuby vykukli spod úzkych pier. Konečne ťa tu mám, Zuzička. Znovu sa zarehotala. Vďaka tomu hlúpemu upírovi sa ti podarilo uniknúť mojej kliatbe. Ale teraz si už moja. Čože? Akej kliatbe? Ničomu som nerozumela, ale pomaly mi to začalo dochádzať. Tá zvláštna choroba, ktorú som dostala, to bola... A čo si myslela? Chcela som ťa odstrániť hneď na začiatku, no nevyšlo mi to. Odstrániť? Ale prečo? Veď ja som vám nič neurobila, ani vás nepoznám. Hlavne, že poznám ja teba a poznám aj to prekliaté proroctvo. Vraj sa vyhneš všetkým nástrahám. To určite. Už zase to proroctvo. Pomaly však niektoré veci začínajú dávať zmysel. Záhadná choroba, s ktorou si doktori nevedeli rady, nebezpečenstvo, pred ktorým ma vystrihala biela pani, ale prečo to všetko? Aj, no pretože máš knihu! Vykrikla Baba Jaga. Začínala som mať plné zuby toho, že tu všetci dokážu čítať myšlienky. Vo svete mimo ilustrovaného prúvodcu to vie len moja mama, ale tu si človek nemôže nič pomyslieť, aby mu na to kto si neodpovedal. No a čo s tým má spoločné ilustrovaný prúvodca po Slovensku? Ešte si to nepochopila! Je to prechod, s ktorým sa prechádza z nášho sveta do toho vášho. To som samozrejme pochopila, ale nerozumiem, ako to súvisí s tým, že ma chcete odstrániť. Pretože tú knihu máš ty, ale ja ju potrebujem. Chcem do Korán otvoriť brány medzi oboma svetmi a spojiť svoje armády. Čože? Aké armády? Zahapkala som a Baba Jaga mi okamžite začala vysvetľovať svoj zlovoľný zámer. Keď pozerám filmy o zloduchoch, ktorí chcú ovládnuť svet, vždy mi príde čudné, prečo tesne predtým, než sa pokúsia zabiť hlavného hrdinu, majú potrebu všetkým divákom objasniť svoj zákerný plán. Teraz som však zistila, že to tak býva aj v skutočnosti. Možno by ich víťazstvo či podmanenie sveta inak netešilo. A Ježibaba mi totiž veľmi podrobne opísala, ako v našom ľudskom svete ovládla niektorých mocných politikov, aby začali budovať vojská a rozdúchávali nepokoj v okolitých krajinách. V čarovnom svete ilustrovaného prúvodcu Zazona sama okolo seba zhromaždila obrovskú armádu monštier, zlých síl, démonov a ďalšej hávede. Teraz však potrebuje obidve armády magickou bránou prepojiť, aby vďaka nim rozpútala veľkú vojnu. Zmocnila sa oboch svetov a vyhlásila sa za jedinú a neobmedzenú vládkyňu. Celé sa to zle počúvalo, no stále mi nedochádzalo, ako do toho všetkého zapadám ja. Sedíš si na vedení! Zjačala opäť Ježibaba, čítajúc mi myšlienky. Potrebujem predsa tú knihu! To je síce pekné, no ilustrovaný prúvodca zostal v nemocničnej izbe, keď ste ma vtiahli do čierneho obrázka. Vážne? Baba na mňa namierila svoj pokrivený prst. A čo držíš v ruke? Pozrela som sa, kam ukazuje.
Neuveriteľné. Naozaj som v ľavačke držala starú knihu. Keď ma černota vcucla do seba, musela som ju asi strhnúť so sebou. Daj mi ju, ak ti je život milý, zasičala Ježibaba výhražne. Ani omylom, zasičala som aj ja, rozhodnutá brániť knihu vlastným telom. Ak to nejde po dobrodky. Baba Jaga vycerila zuby a začala sa ku mne približovať. Kdesi som čítala, že jedna zo základných reakcií ľudského organizmu na stres sa nazýva bojuj alebo uteč. To znamená, že ak nás niečo vyľaká, reagujeme 2 spôsobmi. Buď predtým utečieme, alebo s tým bojujeme. Ja by som v tej chvíli najradšej utiekla, ale moja prekliatá zasadrovaná noha mi v tom prekážala. Zvolila som preto druhú možnosť. Počkala som, kým sa babizňa dostane až celkom ku mne, potom som sa rozohnala a celou silou ju švacla ilustrovaným prúvodcom po gebuli. Ježibaba zagúľala očami a zviezla sa na zem ako hnilá hruška. Nech mi ešte niekto niekedy povie, že literatúra nemá svoju váhu. Využila som situáciu, kým je baba v mrákotách a pokúsila som sa odskackať na zdravej nohe čo naďalej. Škoda, že tu nemám barly, ktoré som dostala v nemocnici. Teraz by som si na nich mohla dobre zatrénovať. Odhopkala som sotva pár metrov, keď som začula, že baba Jaga sa začína preberať. Nahnevane chrčala a vstávajúc zo zeme vykrikovala nadávky, aké som ešte v živote nikdy nepočula. A to sa vraví, že dámy nenadávajú. Toto si nemala robiť, Zuzička! Otočila som sa, aby som znova zaujala bojový postoj. Aká hrôza! Baba tam už nestála sama. Za jej chrbtom sa začali zhmotňovať rôzne príšery a obludy. Pochopila som, že je to jej démonická armáda. Ani predtým som proti Ježibabe nemala šancu, no teraz knihu neochránim, aj keby som sa veľmi snažila. Baba Jaga sa jej zmocní a zničí tak všetko, čo mám rada. Náš svet, môj domov, ale aj tento, ktorý som si obľúbila. Koľko krásnych miest som navštívila a koľko zaujímavých bytostí som tu stretla. Väčšina z nich mi slúbila, že keď to budem potrebovať, pomôžu mi. Tak kde sú teraz? Pritisla som si ilustrovaného prúvodcu k hrudi, aby sa k nemu babizňa tak ľahko nedostala. A vtedy sa stalo čosi zvláštne. Zazdalo sa mi, že ma sadra na zlomenej nohe začína svrbieť. To je však nezmysel. Sadra je sadra a nemôže svrbieť. Pre istotu som sa pozrela dole a to, čo som videla, mi vyrazilo dých. Všetky podpisy začali svetielkovať a akoby sa hýbali, prepletali a plazili. Farby z pozdravov a poďakovaní, zlatá, červená, zelená, modrá, hnedá, biela, sa spojili do jedného dúhového prúdu, ktorý vytriskol von. Musela som si zakryť oči, lebo žiara bola silná ako dopad meteoritu, o ktorom som čítala v prúvodcovi. Čo to má znamenať? Kričala Ježibaba. Opatrne som pootvorila jedno oko. Celkom by ma zaujímalo, koľko prekvapení je človek schopný prijať za jeden deň, kedy si už jeho mozog povie, tak to teda nie, toto už neberiem, lúčim sa, nevolajte mi, nie som doma. Môj mozog sa našťastie zatiaľ nelúčil, ale nebol od toho ďaleko. Na mieste, kam dopadla dúha vyžarujúca zo sadry, totiž stáli všetci moji známi.
kráľ Chalkopyrit s družinou svojich permoníkov, bezubý tatranský drak, oravský upír, udatný rytier Roland, pralesné vílie sestričky Fatrana a Fatranka, ako zmoknuté kura vyzerajúci zmok, vznášala sa tam aj biela pani, nahnevane sa tváril vlkolák Wolfgang a dokonca tam bola aj malá morská panna Anna. Asi si na túto príležitosť vyčarovala nohy. Prišli sme ti na pomoc. Sme tu, slečna Zuzana. Áno, tu sme. Pomôžeme, slečna Zuzana. Prišli ti pomôcť. Uprostred skupiny sa vypínala ešte jedna postava, akoby odetá vo svetle. Stalo sa mi, že ju odniekiaľ poznám, ale nevedela som si spomenúť odkiaľ, až kým neprehovorila. Sme tu? Ako sme sľúbili, slečna Zuzana. Bola to sestra Kamila, ale teraz vôbec nevyzerala ako zdravotná sestrička, ale ako nejaká vznešená kráľovná. Dokonca mala na hlave aj korunu. Čo tu ty robíš? Pchá! Zajačala na ňu baba Jaga. Prišli sme, aby sme pomohli Zuzane a tebe zhatili plány. Pokojne odvetila sestra, vlastne teraz už kráľovná Kamila. To sa vám nikdy nepodarí. Kvičala baba Jaga a kývla na svoju armádu. Pobite ich a prineste mi tú knihu. Ježibabini vojaci sa vrli do útoku. Všetci tí démoni, besy, ďasy, zlí duchovia, strašidlá a mátohy sa rozbehli ku mne. Moji priatelia im však zahátali cestu a pustili sa do boja. Rytier Roland zadul na svoj čarovný roh olifant a mečom Durandalom bodal na všetky strany a ráňal jedného nepriateľa za druhým. Permoníci im do kolien zatínali svoje panické čakany. Obrovské škody v babinom vojsku narobil drak. Vôbec neprekážalo, že nemá zuby. Stačilo mu len mávať krídlami, zaháňať sa chvostom a dupotať labami. Démoni pred ním a pod ním padali na zem ako muchy. Vlkolak Wolfgang raz ako mladý muž udieral s losinou pesťami do nosa, inokedy ako čivavodlak ich chňapal za členky, takže pohrízení jačali od bolesti. Dokonca aj zmok sa pochlapil, vyskakoval vojakom na hlavy a ďobal ich rovno medzi oči. Oravský upír púšťal na všetkých hrôzu a beda tým, ktorí sa dostali do jeho blízkosti. Ani dievčatá nezaostávali. Víly Fatrana a Fatranka schmatli konáre a mastili nimi zloduchov, ako by bola šivačka. Biela pani vo svojich módnych šatách poletovala hore dole a spôsobovala chaos. Malá morská panna Anna frkala okolo seba vodu z akejsi fľaštičky. Všade, kde dopadli kvapky, sa na malinkú chvíľu otvorilo miniatúrne morské oko, zažmurkalo a do svojich vôd vtiahlo niektorého z démonov. Do zápasu sa zapojila aj Kamila. Teraz neviem, ako ju mám volať. Sestrička alebo kráľovná? Viac sa mi páči kráľovná. Kráľovná Kamila žiarila ako slnko a metala okolo seba blesky. Všetci hrdinsky bojovali, ale armáda baby Jagy bola obrovská. Na mieste jedného porazeného vojaka sa okamžite objavili ďalší dvaja. Pomaly sa približovali ku mne. Zdalo sa, že je všetko stratené. Nepriatelia prelomia našu obranu, dostanú sa ku knihe a potom... Bojím sa pomyslieť, čo bude potom. Slečna Zuzana, teraz vy! Začula som, ako na mňa niekto volá. Ale čo mám robiť? Veď nemám so sebou ani len tú porantanú barlu, aby som ňou mohla byť nepriateľov. Použite knihu, je to váš osud. Porazte babu Jagu jej vlastnou zbraňou. Volala na mňa kráľovná Kamila a zdalo sa, že jej dochádzajú sily. Už nežiarila tak jasne. Aj ostatní moji priatelia nevládali a dokonca niektorí boli aj ranení. Čo mám robiť? Čo mám robiť? Mala som chuť začať sa búchať ilustrovaným prúvodcom po hlave. Akú zbraň má baba Jaga, ktorú mám použiť proti nej?
A vtedy mi to došlo. Jej najsilnejšou zbraňou je strach, smútok, nenávisť a tma. Okamžite som otvorila knihu na strane, kde sa nachádzal začiernený obrázok. Prosím, pomôž mi, zašepkala som a prúvodca ma vypočul. Ilustrácia sa začala zväčšovať, takže čoskoro pokryla celý horný text, potom obe strany a rastla ďalej. Onedlho bola väčšia než kniha a každou sekundou tiež silnila. Bolo vidno, ako černota v obrázku žije a hýbe sa. V tom z ilustrácie ako rameno veľkej chobotnice vystrelil prúd tmy. Obtočil sa okolo niekoľkých démonov a vtiahol ich dovnútra. Bolo to také rýchle, že nepriateľ si to spočiatku ani nevšimol. A tak temnota o niekoľko sekúnd pochytala a prehltla stovky zlosinov, až ich napokon zostalo len pár, ktorí sa zhrkli okolo baby Jagy. Jedno príslovie vraví, kto s čím bojuje, tým aj zahynie. Ozvala sa kráľovná Kamila a pozrela sa na babu. Už si v oboch svetoch narobila dosť škody. Vrať sa! Potom mávla rukou a svetelný záblesk odhodil babu Jagu aj s jej zostávajúcimi vojakmi do otvorenej papule černoty. V tom okamihu sa kniha sama od seba zavrela a tma zmizla. Čo s nimi bude? Opýtala som sa kráľovnej. Neviem, ale ilustrovaný prúvodca si určite poradí. No už by sa nemal vracať do ľudského sveta. Bolo by to nebezpečné, ak by sa niekto opäť pokúsil zneužiť magickú bránu. Slečna Zuzana, mali by ste ho nechať tu. Natiahla ku mne ruku. Ale ako sa dostanem domov? Podľa môjho názoru veľmi rýchlo, pretože do nemocnice práve dorazil váš otec. Kráľovná Kamila lúskla prstami a pred očami sa mi zablislo. Všetko už máš zbalené? Vo dverách nemocničnej izby stál môj otec. Lekár mi dal prepušťaciu správu. Vezmi si barly a môžeme ísť. Hodila som pohľad na nočný stolík. Ilustrovaný prúvodca po Slovensku tam neležal. Prišlo mi to ľúto. A rovnako mi bolo ľúto, že som sa nestihla rozlúčiť s priateľmi. No poď, zhúril ma otec. Ešte niekto tu na teba čaká. Podoprela som sa barlami a vyšuchtala sa na chodbu. Stál tam Roman. Joj, to sú mi otázky, že aký Roman. Predsa ten pekný zdravotný brat vraj praxuje na inom oddelení, ale dopočul sa, že ma majú prepustiť, tak sa zastavil. Chvíľu sa len tak usmieval a potom, keď oco odišiel trochu ďalej, sa ma opýtal, či by som s ním nešla niekedy na kávu. Kávu síce nepijem, ale asi začnem. Keď toto porozprávam iste odpadne. Pri nastupovaní do auta som sa ešte raz pozrela na budovu nemocnice. V okne svojej starej izby som zahliadla sestru Kamilu. Zamávala mi.